Ja som prišla do Ville Cotterêts. Je to mestečko francúzskeho jazyka. Je tu taký ako keby palác alebo taký zámok, v ktorom sa nachádza teda to múzeum francúzskeho jazyka. Ešte som tu nebola, tak som sama zvedavá. Tak múzeum francúzskeho jazyka bolo zaujímavé a teda je veľmi moderné. V podstate bolo otvorené v roku 2019, tak nie je to až tak dávno a je tam veľa interaktívnych hier, sú tam videá, takže ak ste nadšenec francúzskeho jazyka a kultúry a viete po francúzsky, tak určite sa oplatí tu prísť. Našla som tu taký celkom výhodný spot v tieni, nedaleko od zámku, kde vlastne sa dá posadiť do trávy. A s výhľadom na teda stále zámok Ville Cotterêts. Hodí sa asi niečo povedať aj k tej francúzštine. Je, že či viem po francúzsky, no tak prosím vás, žiť vo Francúzsku 10-15 rokov a ako je to v mojom prípade bez znalosti francúzštiny by bolo veľmi ťažké. Aj keď teda viem, že určite sú komunity, ktoré používajú iba svoj rodný jazyk a v podstate po francúzsky možno vedia len tak okrajovo. Pre mňa by to nešlo, takže áno, francúzštinu som sa učila ešte pred príchodom do Francúzska a stále v tom vlastne pokračujem. Teda odpovedať na otázku, či viem dobre po francúzsky, no ja by som povedala, že ani Francúzi nevedia dobre po francúzsky, pretože francúzština je jazyk s veľmi rozsiahlým registrom a slovnou zásobou a Francúzi milujú idiomy, slovné zvraty, slovné hračky. Keďže tento kanál YouTubeový je o živote po 40-ke, tak ja si myslím, že učiť sa jazyk je dobre vždy, v každom veku. A to z viacerých dôvodov samozrejme. Stretávam sa s takými názormi, že a na čo sa učiť už, ja neviem, po anglicky pred dôchodkom. No ja si myslím, že práve, že pred dôchodkom je najlepšie učiť sa po anglicky, pretože si predstavte, že na dôchodku budete cestovať a jednoducho, kto s vami pôjde, kto vám to bude všetko tlmočiť. Takže ja si pamätám, keď som mala asi 20 rokov a chodila som na jazykový kurz taliančiny, tak tam chodili také dve staršie dámy už v dôchodkovom veku a tiež som na nich tak pozerala, že ako prosím vás, ste tu na čo. Ale oni boli veľmi zlaté a vraveli, že oni bojujú proti Alzheimeru a dnes tomu rozumiem, pretože vlastne nielen tá znalosť jazyka za účelom dohovoriť sa, ale akékoľvek precvičovanie vlastne pamäte mozgu je podľa mňa extrémne dôležité. Za mňa učiť sa stále, ja sa stále vlastne snažím rozširovať si slovnú zásobu a znova sa učiť už po 1000-krát po nemecky, po taliansky a samozrejme v tej francúzštine, keď vidím niečo nové alebo ma niečo zaujme, nejaký slovný zvrat alebo niečo, tak si to vždycky zapíšem a snažím sa to nejak ako dostať do tej hlavy. Takže nikdy nie je neskoro, to je jedna vec. To nedalo samozrejme. Záleží od toho, ako je človek celkovo v kontakte s cudzými jazykmi. Čím viac sme vystavení cudzým jazykom, tým ľahšie sa nám rozumejú a učia a pamätajú nové zase výrazy a jazyky. Hej, ďalšie jazyky sa naučí a potom samozrejme aj nájsť si ten čas vycestovať alebo byť v kontakte s ľuďmi z danej krajiny, kde sa ten jazyk používa. Tak určite mi dajte vedieť, ako to vnímate s tým učením sa cudzích jazykov, či to ešte má zmysel v tejto dobe technologickej AI a či sa tomu venujete aj v nejakom pokročilejšom veku. Tak milí moji, ja sa nachádzam kde? V škole. Od zajtra mi začína jazykový kurz v budove oproti. Tak vidíte, nekecam s tými cudzými jazykmi po 40-ke. Dala som si takú výzvu, že sa naučím
alebo respektíve obnovím si nemčinu po 40-ke, dvojtýždennú výzvu formou jazykového kurzu v Berlíne a mám teda zásnahu naučiť sa rozprávať po nemecky. Tak držte palce. Poďte so mnou, ideme si pozrieť najprv túto štvrť, kde sa nachádza tento kampus, kde som ubytovaná. Keď som sem prichádzala, tak už som videla, že to bola taká dosť rušná ulica s mladými ľuďmi, ale tuto vidím v tomto kampuse, a teda respektíve nevidím tu nikoho. Takže teraz som taká zmetená, že by ľudia sa nechceli učiť na konci augusta, nechávajú si voľno pred školou, aj to je možné, že nakoniec budem sama v triede zajtra, tak uvidíme. Som na to fakt zvedavá. Takže tu už sa nachádzame na ulici, ktorá je oveľa živšia ako kampus. Je to štvrť, ktorá sa volá Prenzlauer a patrí takým, povedal by som, obľúbenejším štvrťam Berlína. Je obľúbená najmä preto, že je tu veľa kaviarní, reštaurácií, kín, rôznych obchodov s knihami, s hudbou. A zdá sa mi to tu také mladícke, nehovorím, že sú tu len študenti, sú tu aj turisti z rôznych krajín a rôzneho veku. A má to takú dobrú atmosféru, dobrý vibe. Mne osobne sa tu páčilo viac napríklad než v centre mesta. Tuto vidíme Kulturbrauerei, zase ďalšie miesto, kde sa nachádzajú rôzne tanečné sály a kina. Aha, ale musím to aj preložiť, lebo to je po nemecky, takže daj každému dňu šancu, aby sa stal najkrajším v tvojom živote. Mark Twain. Takže to bola taká prvá menšia prehliadka okolia tesne po príchode do Berlína, do kampusu. A vy, ak ste zvedaví, či som sa naučila po nemecky na tomto jazykovom pobyte, nezabudnite ma sledovať ďalej. Určite vám ukážem aj ďalšie zábery z iných častí Berlína. Budem sa na vás tešiť. Ahojte.